presne preto sme išli cez Taliansko. Ňam. Kamošky, akurát sme prišli do našej prvej destinácie a to je Nice, takže ideme sa ubytovať. Je to tu úplne že nádherné podľa mňa, takže som strašne zvedavá. Všetko to tu má, kamošky, taký, neviem ako by som to nazvala, taký vintage, veľmi pekný vibe, akože extrém. Kamošky, akorát sme na večeri, pozrite, ako extrémne to vyzerá. A za nás tip, vždycky proste aj v takýchto väčších mestách vyhľadávajte skôr také menšie reštiky. Aj toto je úplne malinké, pár stolov. Museli sme proste čakať na miesto asi 15 minút, ale je to že výborné. Takže ahoj kamoška, ide tu zase voľaký vozík. Každopádne ťa vítam pri novom videu. Sme v takejto krásnej kaviarničke, a.k.a. brančovom spote, je celý ružový, ukážem ti ho potom aj znútra. A teda ako ti mohlo dojsť, tak sme na road tripe a naša prvá zastávka je Nice, takže ideme si to tu poriadne užiť a všetko ti to zdokumentujem. Tak toto je, že aké krásne, toto som ja, keby som kaviareň, chápeš, nie je to za mňa také lacné proste, také, že rúžová, dám tam kvetinky a bude to vyzerať nejako, nie, toto je fakt, že krásne za mňa. Tam doniesli, ja som si dala vajíčka so salmonom a zás má skvady naloženejšiu porciu, ja už to proste nechápem. Ale zase tento vyzerá dosť brutálne, akože zdravé, ja som nečakal, že k tomu budem mať zemiaky, takže tie si nedám. Kávička, džús. Krásne. A takto hneď tam je more. My už sme takto na pláži, je tu krásne, ale voda je že strašne studená. Fakt, že extrémne studená, ale čo je tu veľmi pekné a obám sa nám to strašne páči, že nad nami letia lietadlá. Počkaj. Nič nevidím. Wow! Sme sa odubytovali, prišli sme z pláže a ideme do našej druhej destinácie a to bude... Nechaj sa prekvapiť, kamoška. Let's go! Zmenila som outfit. Rýchly fit check. Suknička je inak Gym Glamour. By si ani nepovedala, čo? Vicky 10. A už sme v Monaku, kamošky. Čo? O pár rokov tuto trošku bytík? Biznisy? Jak to vidíme? Strašne je toto pekné. Ja už som tu raz bola, lenže jediná nevýhoda je, že keď je strašne teplo, čo aj dneska, tak Monako nemá, alebo aspoň o nich neviem, pláže, že je to skôr takéto viac prístavné, čiže je tu o to viac horko. Ale ideme pobehať, uvidíme, čo to dá. Ideme teraz pod chodom, tak toto tu majú vymyslené. Ideme do kasína a do centra. Pozrite, aké extrémne jachty, normálne, že 1, 2, 3 poschodové. Dovidopo. Skvady povedal, že raz taká bude. Na home credit zoberieme na úver a ešte moje vnúčatá to budú splácať, ale dôležité je, aby vôbec bola tá jachta. Není dôležité, akým spôsobom ju kúpiš, z akých peňazí, ale aby si ju kúpil. Kamošky, našli sme takýto extrémne krásny hotel. Má to taký, neviem ani ako sa nazval, vintage vibe a takéto naložené kary tu. Že čo je veľmi pekné. Frajerky, krásne ženy, všetko fajn. Takú ulicu s drahými obchodmi, takže z nej ideme preč. Tu už je to slávne kasíno, táto budova a drahé autá. Wow. Stojí takto čajka a nemôžeš tam ísť pri tie super autá. Extrém. Tak toto vyzerá vo vnútri v tom kasíne. Vlastne ten najdrahší hotel, keď ste niekedy videli také TikToky, že proste ako bohatí ľudia dávajú tips v Monte Carle, tak toto je ten hotel, pred ktorým to točia. Hej, tu proste najbohatší ľudia. Hej. Takže extrém. Môže to mať takúto vymoženosť, že čerstvé pomaranče si tu viete takto vytlačiť fajnovo, síce cena, že 4 € pol litra, ale môže byť. Čiže keď sa z toho teraz napijem a potom si dotlačím, tak čo? Nič to neuvidia. Zavolajú na teba políciu. Takto si dávam sandwich na pumpe, fitness jedlo, ale chcela som vám povedať, že je tu Starbucks a normálne tam máte proste kávy ako crème brûlée alebo tiramisu. Ja neviem, či to je na Slovensku, moc nechodím do Starbucksu, ale je to dosť cool.
No, babi, akorát sme dorazili do Barcelony, je že 2:30 ráno, ja vyzerám, že megalomansky nádherne, každopádne hotel môže byť trošku rituáls. Srandy na sprchu. Je 4:03. 4:03 už. Nice. Nice. Takto práce môže byť pekné. Ideme spať. Našli sme tu hneď oproti hotelu takúto pekárničku a bože, jak to vyzerá. Škoda, že 0 bielkovín. Už sa takto prechádzame po Barcelone, škoda toho počasia, ja už som tu reálne, že druhýkrát je takto. Nevadí, do tretice hádam raz, všetko dobre. Ale je teplo. Je teplo, no už som spotená, už cítim. Každopádne ideme Barberovi, lebo Skvady musí byť na našu... Ideme Barberovi. Lebo na našu finálnu destináciu musí byť fešák. Takže viete už, čo to je, neviete? Dúfam, že to nedám do názvu, lebo to bolo blbé. Let's go! Pri Sagráde, fun fact, ja som tu bola asi pred 4 rokmi. Stále nebola dostávaná a není ani teraz. Čiže ja si myslím, že aj keď sem prídeme so svojimi deťmi alebo s vnúčatami, stále nebude dostávaná. Nevadí. Pekné. Ale dovnútra nejdeme. Podľa mňa je to hlúposť chodiť dovnútra takýchto vecí. Tak hlavne platiť za to, že môžeš ísť pozrieť do kostola. Cirkev nás okráda, ešte nás bude okrádať aj tu štát. No a neviem ako, ale my sa proste vždy ocitneme v nezdravých veciach. Kvôli tomuto. Už sme na nejakej ulici, čo sme sa sem mali dostať, nejaká hlavná street. Tuto žena ma sem zobrala. Teraz rozmýšľa, že teraz nevie, či to je tá ulica, na ktorej sme mali byť. Strašne veľa ľudí cestuje tým trajektom. Pozrite sa tuto z Holandiania, ľudia z Nemecka, jaké káry. Pozrite sa, kam to ideme. Už sme na lodi, my už sme na trajekte, ja už som si spravila aj svoju skincare, lebo babi, nezabúdajte na to, aj keď idete do klubov, z klubov, alebo na trajekt, z trajektu, tak spraviť si skincare, odmalovať sa, nespať v tom. Každopádne, takéto tu máme sedačky kožené a dajú sa aj vyložiť nožky, takže uvidíme, lebo cesta má trvať, že 9 hodín. Máme vyrážať teraz o 10. večer a prísť tam okolo 6. ráno, takže yes. Super fresh, dojdeme na Ibizu. 10. večer, o 6. ráno proste. A uvidíme. Išli sme trošku na oblihatku a normálne je tu aj bazén. Takto hore. Sedačky a trošku výhľad. A už sme tady. Pozrite, aký extrémny výhľad. Dobrý deň. Extrém. A počkaj, toto trelka, to nás nezajíma. Ale prečo som brala túto izbu? Digom. Jak to vyzerá? Extrém. Kamošky, ja som z toho, že v ríti. To je nádherné. Kamošky, už sme tu a reálne, že nevedela som o tom, že toto bol môj sen, ale evidentne bol, lebo je to tu neskutočné, fakt. My sme už prešli, prisahám, že asi pol kilometra a stále sme v areáli hotela a tu len tak, že stage, vieš, že čakajú asi na moje vystúpenie, vedeli, že dojdem, tak idem im tam troška zadžemovať. Extrém. A ešte by tu mal byť nejaký väčší bazén, lebo ten, čo sme videli, je že vraj malý. Prosím pekne, stále sme v areáli hotela a teraz sme sa dostali na taký nejaký beach club, sú to aj lehátka, tak ideme popozerať, že či ich máme nejako v cene, alebo sa to nejako dopláca, lebo veľa vecí sa tu platí týmto náramkom, čo vám dajú a potom možno akože prikladáte a platíte. Takže uvidíme. Sme na takomto krásnom mieste. Chcela som tu aj zarezervovať večeru pri západe slnka, lebo tu je taká strašne krásna reštika, lenže všetky takéto TikTok, Instagram, friendly, proste populárne spoty treba rezervovať, ja neviem koľko, asi pol roka dopredu, lebo nasledujúci týždeň je totálne vybukovaný, každý jeden čas, takže not today, ale nevadí.
Na Skvadyho naliehanie sme zmenili izbu, lebo chcel silou mocou tieto fialové veci. Takže v strede pobytu trošku zmena izby, ale pekné. Inak vlastne nádhera. Dobrý. Plavky Gym Glamour inak. Gym Glamour. A takto zase Váňa. Som mega spokojný. Kamošky, už ideme do univerzu. Stretli sme, že Slovákov, kamošov. Tak som extrémne zvedavá, že čo to bude. Kamošky, no včera koncerty 11:10, ale mne je tak zle. Mne je tak zle a to som veľa ani nepila. Reálne, že fú, ale ideme na raňajky, hádam, bude lepšie. Posledný deň, posledný večer, takto sme sa zladili do biela, ale teda posledný len na Ibize, lebo ešte nekončíme. Ideme naspäť, samozrejme. Ideme naspäť. A na jedenkrát to nedáme, bohužiaľ. Takže stay tuned. Wow. Pozrite, aké krásne. Takúto zlatú reštiku našiel Skvady v Saint-Tropez, tak sme si dali carbonari, úplne obrovská porcia prišla, tak uvidíme, čo to bude. My už akurát sme prekročili slovenské hranice, prišli sme na Slovensko, v zdraví, šťastí, dúfam, že sa dostaneme aj domov takto. Cestu naspäť som vám už netočila, bola som už aj vyflusnutá, aj sa mi už nechcelo moc točiť, za čo sa ospravedlňujem, ale nájdete to na Skvadyho YouTube, ešte záver našej cesty a nášho roadtripu, ale v podstate sme sa zastavili ešte v Barcelone, na juhu Francúzska, v Saint-Tropez, kde to bolo tiež veľmi pekné, ale teda už sme doma. Bolo to naozaj super, mala som na začiatku veľké pochybnosti, či to zvládne, lebo ja neznášam cestovať autom, ja proste z detstva mám takú úplne fóbiu z toho, že nechcem. Ale v tomto aute a s týmto človekom mením názor, takže bolo to naozaj super, určite odporúčame. Daj mi like, odber, sleduj nás aj naďalej, ak ťa baví takýto content a vidíme sa pri ďalšom videu. Bye!